Takže najprv, ako by si zhodnotil tento zápas z tvojho pohľadu? No, z môjho pohľadu nemôže byť pozitívny, nebolo to vôbec ono. Trápim sa celú sezónu, takže je to také, že neviem sa vôbec do toho dostať, neverím si na úderoch. Dneska mi vôbec nič nefungovalo, takže no, super bol lepší oveľa, takže bohužiaľ nebolo to ono. S týmto superom si hral prvýkrát, čo ti robilo najväčšie problémy? Tak určite to, že je ľavák, dobrý servis mal. Forehand veľmi sa tlačil do kurtu, ja som bol zo všetkého krátky a pomale som hral lopty. Takže nemal som žiadnu istotu vôbec ani. Neviem, dneska to bolo veľmi zle z mojej strany. Ten prvý set bol vyrovnaný do stavu 3-3, čo sa potom stalo? Tam mi ušiel môj servis vlastne, som urobil veľmi ľahké chyby. A super, akože dobre zahral, ale ja som urobil vlastne, kvôli mojim chybám som prehral ten set. V závere vyzeralo, že sa ešte možno chytíš. Hral sa ti nejak, opadlo z teba to nejaké to napätie? Snažil som sa uvoľniť sa, ale ako hovorím, nebolo to ono proste. Stále som bol taký krčovitý, krátky, nemal som presnosť vôbec žiadnu. Takže bohužiaľ no. Čo ťa čaká v najbližšej dobe? Momentálne ešte neviem. Mal by som mať nejaké turnaje futures, ale uvidím, či pôjdem rať, alebo nepôjdem, uvidím. Vám se vlastně loni poměrně dařilo, ale ten závěr roku ani tam letošek moc nevychází. Čím je to způsobeno? Čím si to vysvětlujete? No já sám nevím vůbec, čím to je způsobené. Prostě prehrál jsem pár takých těsných zápasů na začátku roka. No a potom už to išlo, nevím, dole vodou, prestal jsem si věřit. A veľa na mě toho bylo. No hlavou vůbec nejsem na kurte. No nevím, prostě vůbec nevím, co to vysvětlit. Vy jste vlastně o to spomeň moc nastartoval na těch českých futurech, ale jel jste do Makedonie na tu trojici futurů. Jak vznikl ten nápad do Makedonie? Bavili jsme se s trenérom, aj vlastně s hráčem, s kterým trénujem, s Patrikom Fabianom. Tak vlastně jsme se tak dohodli s trenérom, že půjdeme tam na tři future. No a nevyšlo to, byla představ. No. V té nepovedené sezóně, jaké jsou tedy cíle do toho zbytku? Jak sa chytiť určite čím skôr a začať si veriť proste a snáď nejaké ešte zápasy vyhrať do konca sezóny.